krátko sme boli súdržní. Vtedy v 68. Ľudia chcú zmenu. Tak čo urobíme? Vymeníme 14 miliónov ľudí alebo komunistickú stranu? Veľmi krátko. Spojencom sa to nebude líbiť. Brežnev mi jednom kuse vypisuje varovné listy. Iba jednu jar. Komunistická partia Čechoslovakie nekontroluje situáciu. A jedno leto. Myslíte, že Rusi prídu? Если Дубчик не примет нужные меры, то их примет Брежнев. Верил som, že nás sovieti nechajú pokračovať v reformách. Prečo mi to robí? Linčujte ma! Prečo ma nezabijete? Veril som. Čo ty žiješ? Súdruh Byľak, opýtaj sa ich, čo vlastne chcú. Chtějí, aby sme dodatečne odsouhlasili agresi. Lebo veriť a dúfať je ľudské. Ľudské. A naivné. Nemôžem to podpísať. Pristúpim k podpísaniu. Rezultáty Второй мировой войны для нас неприкосновенны. И мы будем их защищать даже ценой новой войны. Celú krajinu ochromili. Dnes som nepriateľom číslo 1.